Príďte na Gazon Kids Tour počkať. Zabudol som. Už posledná generálka, Čagoci. Áno. Ideme. Sú tu. Áno. Hello, babok. Čaute. Ahoj. Posledná generálka. Ahoj. Ja sa volám Johanka. A ja David. A poďte s nami pozrieť, ako to vypadá v zákulisí. Gazon Kids Tour 2024. Oh. Poďme sa deti opýtať, ako sa tešia na Gazon Kids Tour. Vypýtam! Tešíte sa na Gazon? No, extrémne. Ideme ďalšieho točiť a Helenku môžeme. Tešíš sa na Gazon? Čau, jasne, že sa teším. A ty? Jasné, že hej. Ty. Skvelé! Čauko. Čaute. Ahoj. Je 8:34 a my sa presúvame do Prešova. A je to prvý deň nášho turné. Čaute. Budeme v Prešove. Je 9:12 a my cestujeme do Bratislavy. Je to náš druhý deň Gazon Kids turné. Čaute. Dúfam, že budem v tom vlogu. Jasné, že budeš. Hráme basket vonku pred jedálňou. Ideme skúšať scénku. Tešíš sa? Áno. Pozrite, tam je tienohra. Stage, tu sa prezliekame, všetci máme tu kôpky, oblečenia, tu sú už prichystané rôzne balóny, dekorácie a tam je náš pódium. Tu sú veľmi dôležité vlajky na moderátorov. Začína sa prvý deň nášho turné. Už prichádzajú prví ľudia a okolo začíname. Pódium už je nachystané a Gazon Shop tiež. David, máš stres alebo radosť? No, ja nemávam stres. Skôr som taký, že keď je tam veľa ľudí, tak mám pocit, že podám ešte lepší výkon ako na nejakej generálke. Ale teraz mám slovo. To máš úžasné.
pri ktorom ale mám trochu stres, takže teraz si ho prechádzam, rozprávam v hlave, ale tak verím, že ma Pán Ježiš podrží a že to bude dobre, takže snažím sa nemať, lebo verím. Ale nie je to ľahké, ani teraz to nie je ľahké, takže pol na pol. Máš stres alebo radosť? Mám radosť, lebo dačo pomôžem ľuďom. Oci, Boris, máte stres alebo čo? Alebo radosť? Radosť, tešíme sa. A tu je naša šatňa. Čaute, máte stres alebo radosť? Ja nemám Mám stres, radosť. ja budem za kamerou. Máte trému? Úplne nadšený a strážim vodu. Aha. A ty máš trému alebo nie? Nie. Máte trému? Áno. Dobre. Dnes je sobota a sme v Bratislave. Včera to bol super zážitok, boli tam super deti a mali sme tam hlavne super atmosféru. Prišlo 1021 ľudí, z toho 800 detí a super sme si to užili. Práve stojíme pred halou, kde sa uskutoční Godzone Kids Tour v Bratislave. Áno, a už o 20 minút začíname, takže tak. Čaute. Za chvíľu to bude tak. Červení sú lepší, modrí sú najlepší. Je červená. Strašne veľa detí. Super? Lebo môj Boh nie je mŕtvy a svetlo svieti tak, pred ním každá noc sa spína a svieti. Raz, dva, tri a Boh nie je mŕtvy, lebo môj Boh žije v nás. Nebúdza maličké vstávaj, je to milostivý čas. Môj Boh nie je mŕtvy a svetlo svieti tak, pred ním každá noc sa spína a svieti. Ale to je iba Prešov, ľudia, ešte je tu Bratislava a To bolo super. Prešov končí. Ide Bratislava. Ako sa cítiš po týchto dvoch prvých vystúpeniach v Godzone Kids? Strašne dobre, ale som unavená celkovo. Ľudská, ako sa cítiš po dnešnom vystúpení? Tak, dobre sa cítim, dobre to dopadlo, to som rada. A som trošku unavená, ale super. Je 19:00 a my odchádzame z Prešova. Čaute. Všetci, takže skončili sme v Bratislave, presúvame sa do Bystrice a tešíme sa na zajtra. Čau. Oficiálne sa skončil náš Godzone Kids Tour. Áno, a bolo to fakt úžasné. Bystrica bola najlepšia a bola to super aktivita a boli to super deti a Dneska bolo najviac detí. presne tak a sme smutní, ale aj šťastní, že to skončilo. A máme nové
špeciálne mikiny, ktoré nemá nikto. Aj cukriky. A sú mega pekné, takže tak. A vidíme sa na budúce. Čaute. Som strašne rád, že ste tu. Som veľmi rád, že naše si veľa deti, ktoré s nami boli celý čas. A veľmi im ďakujem. A môžem im trocha zaplieskať teraz,